Prajem vám krásny deň z krásnej. Nachádzame sa v Košiciach na ulici Pasienkovej, kde by som vám rád predstavil tento pekný a priestranný rodinný dom. Poďme sa na ňo spolu pozrieť. Nech sa páči. Pozemok má rozlohu 700 m2 s upravenou peknou záhradou a tiež priestorom na posedenie v súkromí. Rodinný dom s úžitkovou plochou 240 m2 prešiel čiastočnou a kvalitnou rekonštrukciou. Vstupnou chodbou sa dostaneme na prízemie, kde sa nachádza samostatná obývačka, ktorá je presvetlená a útulná. Okrem priestrannej kuchyne s jedálenským stolom sa tu nachádza aj hosťovská izba. Kúpeľňa so sprchou a toaletou bola kompletne zrekonštruovaná. Na poschodí nájdete 3 priestranné samostatné izby. 2 z nich majú vstup na veľký balkón s výhľadom do záhrady. Kúpeľňa na poschodí je v pôvodnom, no zachovalom stave. Výhodou tohto domu je samostatná priestranná murovaná garáž. Dom je napojený na všetky inžinierske siete a internet. Výhodou je vlastná studňa, ktorá sa využíva na závlahu záhrady. Mesačné prevádzkové náklady približne 150 € sú veľkým plusom tejto nehnuteľnosti. Tento dom ponúka priestrannosť, kľud, skvelú polohu a veľký potenciál. Celá lokalita má výnimočný, pokojný charakter aj napriek okolitej zástavbe a plnej občianskej vybavenosti. V bezprostrednej blízkosti je rieka Hornát a cyklotrasa Eurovelo. Nie je to obyčajný dom, je to miesto, ktoré čaká na nový príbeh. Možno práve na ten váš. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, kontaktujte ma. Volám sa František Humeňanský a pracujem pre Tu Reality.